Tento rok leteckým modelárom počasie vôbec neprijalo. Kým po minulé roky bolo v týchto dňoch neznesiteľné teplo, tento rok im obidva dni pršalo za golier. No na podiv im to v lietaní a súťažení vôbec nevadilo. Pravidlá o takomto lietaní hovoria to, že dážď a iné podmienky nie sú obmedzením konania súťaže. Jediné obmedzenie je vietor, ktorý nesmie byť väčší ako 9 metrov za sekundu. V Žarnovici tohto roku fúkal vietor zhruba 4 až 5 metrov za sekundu, dokonca v nedeľu vietor úplne ustal. Takže aj keď pod dážnikmi, ale preteky leteckých modelov svetového pohára FAI sa aj tento rok v Žarnovici konali. Do kategórie akrobatov sa tento rok zapísalo 15 súťažiacich zo Slovenska, Česka, Poľska a Rakúska. V kategórii UŠ, školské upútané modely, súťažilo 8 žiakov a 9 v seniorskej skupine. Tento rok sa ale organizátori rozhodli vytvoriť a oceniť aj samostatnú skupinu. Ženy. Je to určite poprvý a je to díky tomu, že Attila Csontos a lidi ako Juru Maďar udělali tuto novou kategorii, což si myslím, že bylo velice pěkné od nich, protože samozřejmě nás tady moc není holek a nebo žen, které by se tomu věnovaly, ale třeba je to ještě víc podpoří k tomu, aby začaly lítat a nejenom sem jezdili. A není to nic složitého, ty začátky, a je to určitě i zábava. Medzi leteckými modelármi vyrastá aj mladá generácia. Aj tí mali svoju kategóriu. Najlepšie sa darilo, no skončil len na 3. mieste Albertovi Svobodovi z LMK Varnsdorf, na 2. mieste skončil Daniel Sivák z LMK Humenné a tohtoročným víťazom v junioroch sa stal Patrik Dolbáč, takisto z LMK Humenné. U nás v Humennom na škole máme zariadený krúžok a hovoril, že je to dobrý krúžok, tak som to skúsil a baví ma to. No a v kategórii F2B akrobatických modelov sa tento rok najlepšie darilo a skončil na 3. mieste Alexander Šrek z Istropolitany Bratislava. Na 2. mieste sa umiestnil Zbinek Kravčík z LMK Meteor Havířov, no a víťazom tento rok sa stal Jiří Vejmola z Olomouca. Vôbec to nebylo jasné vítězství, protože druhý Zbinek Kravčík byl za mnou pouze 1,5 bodu, což je, já nevím, to jsou snad setiny procenta jako našeho bodového zisku. Takže o tom rozhodovalo snad jenom přistání nebo drobné detaily v akrobacii. Aj tento rok letecko-modelársky klub Humenné zorganizoval túto súťaž spojenú s memoriálom Jozefa Gábriša už po 6. raz v Žarnovici. Organizátori síce nevedia presne, koľký toto bol ročník, pretože sa táto súťaž určitý čas vôbec neorganizovala, no jedno sú odhodlaní už teraz. Stretnúť sa takto, aspoň v takejto zostave v Žarnovici, aj o rok.